sa zaradím do spoločnosti tak, jak sa má. Nepochybuj o sebe, my nie sme márna masa. Rozumný jedinec, chalani, dievčatá. Stávam sa za názorom tak, jak sa má. Mne sa zdá, že na Slovensku je taká nejaká vládne na všetkých úrovniach také zvláštne presvedčenie, že my si tu vieme veci zorganizovať tak inak a lepšie ako všade inde. A vlastne takáto nejaká ignorácia akéhokoľvek kontextu alebo nejakých súvislostí je niečo, čo mi dosť vadí. Prejavuje sa to podľa mňa na všetkých úrovniach. Takým najvypuklejším príkladom je proste nedávny pad vlády, kedy niekto je presvedčený o tom, že celá Európa sa mýli a my máme pravdu. Je na škodu veci, keď sa rozhodovanie o verejných veciach redukuje na tému, že či voliť alebo nevoliť, alebo koho voliť. Lebo si myslím, že ľudia nerozhodujú iba vtedy o tom, ako bude táto krajina vyzerať, ale rozhodujú o tom tým, čo robia každý deň. Volám sa Zora Jaurová a stojím si za názorom.